Dobrý deň. Sme konzultačno poradenská firma v oblasti poligrafie a vydávame Slovenské noviny pre grafický priemysel. A ako mediálny partner veletrhu Reklama a Poligraf sa spolupodielame na projekte informačného newsletteru veletrhu. Keďže nastavujúci ročník je jubilejný, hľadali sme niečo výnimočné, čím by sme mohli prispieť. A po dohode s organizátorom veletrhu sme pripravili projekt Veletržné noviny a viac vám o nich povie šéf-redaktor. Hektika veľtržného dňa a skúsenosti z minulých ročníkov ma vždy presvedčili, že je dobré mať po ruke pomôcku, kde sa človek dozvie, čo práve v daný okamih sa uskutočňuje, pretože jednak je to dianie na výstavných stánkoch a jednak je to vždycky z roka na rok bohatší sprievodný program, v ktorom sa človek môže dozvedieť mnohé zaujímavé informácie, ale čas na výstavnej ploche plynie úplne inak, ako je za bežného dňa. Takže veľmi často sa mi stalo, že jednoducho som sa nestihol zorientovať a informácie, ktoré ma zaujímali, mi ušli. Preto si myslím, že noviny si tento projekt zaslúži, aby návštevník sa dozvedel, čo stojí za to, aby si na jednotlivých stánkoch pozrel, ale súčasne, aby sa dozvedel, čo sa môže iného a zaujímavého dozvedieť v rámci sprievodného programu. A ak sa na veľtrhu zúčastňuje iba jeden deň, tak vlastne sa dozvie, čo bolo deň predtým a čo môže očakávať na druhý deň, aby sa prípadne rozhodol navštíviť veľtrh aj druhýkrát. Takže pevne verím, že veľtržné noviny sa stretnú s prijatím zo strany návštevníkov, rovnako ako vystavovateľov. Dúfam, že nám budete držať palce.